hodnotím to celkom fajn. Ja som rád, keď som na takýchto nových miestach a keď poznávam nových ľudí a nové publikum, s prekvapením zistujem, že ich je tu dosť veľa, tých, ktorí to zaujíma. To je veľmi príjemný pocit, samozrejme, že tu prídem domov medzi svojich. Tí stiahovaní vtáci, občas si na nich rozpomeniem. Stretol som sa s mnohými hudobníkmi a nakoniec tu hrám aj s našimi dvomi Slovákmi, ktorí tu žijú. To znamená Tomáš Galskorku a Peter Dobaj tu z Dublinu. A z toho, čo počujem od nich, mám pocit, že tu sa oveľa intenzívnejšie žije živou hudbou ako u nás. Ja mám pocit, že tu sa všade hrá. Oni stále hrajú niekde. Vidieť živého muzikanta, ktorý hrá na nástroji, je predsa len iný zážitok, ako vidieť DJ-a, ktorý to len tam púšťa z tých svojich prístrojov a občas k tomu ešte dvihne ruku. Tomáš Gál na bicích nástrojov. Michal Šimko na basovej gitare. Na klavíri hrá Peter Lipa mladší. A na saxofónoch má dva dokonca Peter Dobaj. Mám pocit u všetkých, s ktorými som sa rozprával, že zobrali život do vlastných rúk a stávajú si vlastnú existenciu. A potom sa tížko v rámci nom lesi a z dlhej chvíle asi obesí. Dnesku je zlé počasie, naopak my sme mali po celé 4 dní fantastické počasie. Ale ja si kutne vysí, nestarám sa pone. Ja som žil v iných časoch, kedy odchod znamenal zároveň zavretie dverí a už nikdy sa človek nemohol vrátiť. A ešte navyše narobil problémy tým, ktorí tam ostali po ňom. Ja som asi nemal tú odvahu, lebo to je odvaha. Jednoducho zobrať si veci a zmiznúť. A mám pocit, že pre umelca a muzikant, teda je umelec, je dôležité odísť ak tak čím skôr. Ideálne už absolvovať tu, alebo niekde, v tej inej krajine, tú školu. Ja len dúfam, že tí ľudia takto poučení, vzdelaní, múdri, šikovní, sa raz vrátia domov a budú aj doma ešte schopní zužitkovať to, čo sa naučia vo svete. Aj keď vidím, že tie korene tu zapúšťajú čím ďalej tým. Lepšie. Dobré miesto, prvá vec, dobré pódium, kde všetci vidia na kapelu, diváci, a kapela vidí divákov. To znamená, že tam nie sú nejaké zákutia alebo stĺpy, ale tak, ale že je to taký otvorený priestor, kapela dobre nasvietená, dobre odzvučená a dobre hrajúca. No a v hľadisku sú nadšení diváci, ktorí vedia, na čo prišli, kúpili si lístky a už tým naznačili, že ich to zaujíma, je ich tam plno, no a potom to končí veľkou oslavou. Samozrejme, prídem veľmi rád. Určite, keď sú tu ľudia, ktorých to zaujíma, tak to je veľmi silné platidlo. To je veľmi silný faktor, že sa sem teda oplatí prísť. Ja verím, že sa to podarí zorganizovať. Bez vás by to nebolo také dobre. Takže ďakujem, že ste prišli. Thank you.